No, Milan. Áno, Milan? Kde si? Kde? Ja kde som? Však tu som, ne? Však si povedal, že pekne prostredie, veľa parkovacieho miesta. Nie, tam. To tu nahore, čo je blízko pri centre, to je toto, čo máš len 3 minúty autopark. Toto nahore. Jaj, dobre, hneď som tam. Á, dobre, poď, čakám ťa. No nič, ale pokiaľ Milan príde, tak zatiaľ vám ukážem veľmi pekný, zrekonštruovaný je v novostavbe, takže nepotreboval rekonštrukciu, vkusný, zariadený, pekný dvojizbový byt. Poďte, nech sa páči. Tento dvojizbový byt o výmere 50 m štvorcových sa nachádza na 3. najvyššom poschodí, vďaka ktorému je zabezpečené maximálne súkromie. Je pripravený pre nového majiteľa plne zariadený vo vysokom štandarde. Byt je príjemne teplý a slnečný. No ak máte radšej chladnejšie prostredie, o to sa postará klimatizácia. K bytu patrí aj balkón, pri ktorom si zaručene vychutnáte západ slnka. K bytu máte k dispozícii parkovacie miesto, ktoré je ešte o niečo väčšie než všetky ostatné a v kľude sa tam zmestia aj dve autá. Tak to je veľmi pekná ponuka však, čo poviete. No ako to teraz bude s tými záujemcami? Ale ja už možno aj jedného mám. Čo ty na to, Sheldon, keby si mal možnosť kúpiť takýto byt? Bral by si ho? Dohodli by sme sa? Packu na to. Dohodnuté. Vidíme sa na obliadkách.